V železničných depách v Bratislave a v Košiciach pribúdajú poškodené vozne. Na víne sú najmä závislí, ľudia bez domova a zlodeji. Kradnú najmä medené káble, ničia vybavenie vozidiel. Podľa železničnej spoločnosti Slovensko to ovplyvňuje aj výpravu vlakov. Ochrankár, ktorý chce pre vlastné bezpečie zostať v anonymite, takmer každý deň rieši neprispôsobivých ľudí v depe, kde pracuje. Do toho priestoru sa dostanú bez problémov, lebo není oplatený. Oni si vedia sami otvoriť tí vlaky. Stretávam sa tam najčastejšie s bezdomovcami. Chodí tam veľmi veľa narkomanov, ktorí tam tiež prespávajú a robia zle, rozbijajú, demolujú. Podľa dopravcu prípadov vyčínania vandalov pribúda. Cieľom sú takéto odstavené vozne. Počas jednej noci na 7 z nich porozbijali sklá na dverách či toalety. Prepravca hovorí, že škody môžu pocítiť aj cestujúci. Tieto incidenty nám spôsobujú škody vo výške desiatok tisíc eur ročne. Každý poškodený alebo vyradený vozeň znamená nielen zníženie pohodlia, ale zvyšuje potrebu buď teda výmeny súpravy, výmeny konkrétneho vozňa, čo môže v konečnom dôsledku ovplyvniť desiatky alebo až stovky spojení. V závislosti od výšky spôsobenej škody možno takéto konania klasifikovať, či už ako priestupok proti majetku, za ktorý hrozí páchateľovi pokuta v blokovom konaní do 500 eur, v rozkaznom konaní do 1400 eur a v prípade opakovanej krádeže do 2000 eur. Pracujem mimo Slovensko, ale keď som tu, sú poriadne také vagóny, sú takto, nevidím také veľké chyby. Zažil som, že tam spal človek, asi to bol bezdomov, bol smrad na celý vlak akože, ale inak sa nestredám nejak, že by boli znečistené tie vlaky alebo takto. A myslím si, že by sa to malo viacej udržiavať. Tie špinavé sedačky, rôzne omrvinky alebo servítky, zabudnuté fľaše, plechovky a podobne. Výdržníci ničia aj dôležitú kabeláž či elektroinštalácie, ktoré si vyžadujú oveľa rozsiahlejšie opravy. Polícia varuje, že ak škoda prevýši 700 eur, zákon je prísnejší. Môže sa jednať o trestný čin poškodzovania cudzej veci, prípadne trestný čin krádeže, za ktorý hrozí trest odňatia slobody až na 2 roky. Železnice avizujú, že kontroly depa v Bratislave sprísnia. Natália Dvoranová a Boris Novotňák, Slovenská televízia.